Nová obytná zóna v obci Uhorská Ves si vyžiadala investíciu obce do budovania miestnej infraštruktúry. Obec Uhorská Ves požiadala cez miestnu akčnú skupinu o nenávratný finančný príspevok na stavbu miestnej komunikácie v novej bytovej zóne. A náš projekt bol úspešný. Síce sme mali problémy s verejným obstarávateľom, lebo pri víťaz prvej verejnej súťaže nám nenastúpil na stavenisko, tak sme museli rozviazať s ním zmluvu a vyhlásiť druhú verejnú súťaž. Preto vlastne aj práce na stavbe miestnej komunikácie finišujú až teraz koncom novembra, lebo celý proces sa nám natiahol o uvedenú skutočnosť. Dĺžka miestnej komunikácie je niečo vyššie 220 metrov a uvedená stavba je realizovaná zo zámkovej dlažby. Na začiatku miestnej komunikácie sme dali značky obytná zóna, takže v celej časti budú mať prednosť chodci pred autami. A celá výstavba bola financovaná z programu rozvoja vidieka? Áno, časť bola financovaná z programu rozvoja vidieka, ale sumu vo výške 24 000 eur platí obec. Celková suma na výstavbu uvedenej komunikácie je 68 000 eur. Obec Uhorská Ves je trojnásobným úspešným žiadateľom z programu rozvoja vidieka a získala nenávratný finančný príspevok na 3 projekty vo výške viac ako 72 000 eur, čo je určite aj vďaka veľmi dobrej spolupráci starostu obce a miestnej akčnej skupiny Horný Liptov. Pre televízu Liptovský Hrádok Ingrid Pavlíková.